Čaute, zdravím vás pri mojom prvom let's play pri Minecrafte. Budem hrať single. Keď tak mi dajte IP na multiplayer, možno aj ten zahrám. A tu som si postavil nejaký dom. A dnes si pôjdeme loviť. Neviem, ako dlho to budem natáčať, ešte sa uvidí. A neviem, či to dám dnes alebo zajtra na YouTube. Tak, ideme na to. Tak, zatiaľ ešte deň. Tu mám nejaké urobené zo single. Nič som nerobil z multiplayeru. Mám tu iba tieto veci. Tak, to je asi všetko z môjho domu. Tu mám záhradku. No a je super. Ideme na to. Tu mám také uhlie, to si zoberiem. Oj, dúfam, že nezomriem. Tak. Možno by sme išli aj potom hľadať niečo, ale tak zatiaľ ideme zaloviť. A dobre. Keď tak mi dajte IP na taký multiplayer, no a si ho možno zahrám. Ešte pozriem na to. Určite nechcem hrať Skyblock, to ma nebaví vôbec. A chcem, aby tam bol single player a to je asi všetko. Aby tam nebolo všetko zastávané určite. No, ideme na to. Keď som nebol tak blízko pri ňom toto. To je debilné. Dobre, ideme na to. Jo. Tak, ideme sem. Musím sa ísť zase najesť. Joj, teraz som si to tak zdržal. Som hladný, nemám čo jesť. Som ak bezdomovec. Ale dom mám, takže nie som bezdomovec. Dáme si sem uhlie. O, počujem zombíkov. Dobre. Dáme si chleb. Hovorí chleba. Dáme si pekný chleb. Dobre, mám plno. Som si nasadil stromčeky, aby toto bolo pekné. Dobre. Ideme na to. Zatiaľ nemám žiadne brnenie, to som len tak začal hrať. To bolo iba také troška. O, tu taký level by som si mohol dať dáky fajný. Končí sa. Si nevšimol. Dobre. Kurka tu nechám na pokoji. To je pekná. Zlatá je. Jaj, zlatá! Ovečka, dobre, aj to nechám na pokoji. Zoberiem si blíži. Načo však ho mám pred domom 200 miliónov, ale neviem. Drevo sa vždy zíde. Aspoň myslím. Je ovečka! Juhu! Je, jaká je pekná! Krásna je. Tento meta si už není. Však ja som začal sažiť ten strom. Nevadí. Dúfam, že budem vedieť naspäť do domu. A zombie, ty hajzlík. Dobre. Nejdem ťažiť teraz. Ale keď to mám krompáč, ale nechce sa mi vo mne. A aj tak iba kamení to mi zelo nepomôže. Vybuchni. Hlúpi chlapci. Hlúpi ste chlapci moji. Zoberiem si nejaké ružičky, zasadím si, juhu.
tretinovú polievku, aj keď taká není, ale neviem. Dáme si, čo si dáme? Dáme si, čo si dáme. Už tu nič není, alebo čo? Ideme si pozrieť, či tu nič není. Nie, nič tu není. Dobre. Bože, zas som doma, ja som... Ale dačo to počujem, mohlo by to byť tu. Ty kokos, to kde to je? Ja chcem dačo zabiť, som len 8 level. Autoriti. Tak čo? Keď tak mi navrhnite do komentu, čo mám robiť, alebo niečo podobné. Ja to skúsim splniť. Ale zombie. Hajli gelen! Kde je ten hajzlík? Čo chceš ty hajzlík? Kurčíku. Ja som ho dal, ale tento ma dá. Ježiši Kriste. Porazí ho do rána ten hajzel jeden. Teraz nemám veci, neviem kde, aha. No aspoň viem, aha, kurka. Juhu. Poď mi behind me. Akože... Nem tu doma. Kde mám veci? Tu mám veci. Ale ja budem mŕtvý, nebudem mŕtvý. Ja vás zabijem. A tento tu pánka budem. No, čo si myslíš? Ďalší 325,5. Joj, nie. Ideme radšej domov. Dobre. A uhlie. O, takto tu ide. Návšteva. O, radšej nejdem ťažiť to uhlie, lebo návšteva vybuchne od zlosti. Autority. Už bude ráno pomaly, tak budeme sa skryť. Hejho. Prepáčte, že to je také krátke video, no ale lúčim sa s vami. Čaute.